Takže dneskajší výlet bol super. Išiel som od za prekážkou smer, tam je taká Gučalová útulna, som našiel, tá bola zavretá. Potom som pokračoval smer Raková, Mihalinová. Chcel som nájsť tú útulnú Lámaná skala, ale na budúce nenašiel som to, neviem, keď bude viacej času. Troška sa aj uchladilo. Na Mihalinovej útulni bola veľká partička. Teplota je ináč vnútri, normálne, že trenková teplota. Je tam taká piecka, jak Petrky, so sklom. A hmla je tuto. Ešte nejaká lúka tu je. Ale počasie je perfektné. Je ešte sneh, zamrznutý. Zobral som si aj tie protišmíkové návleky. A takže tak, výletík bol super. 3 hodiny som v kuse šlapal, ešte hodina ma čaká k autu. Takže paráda. Takže lesu zdar, hoši.